Ahojte, takže dnes by som vám ukázal, ako si správne pripraviť zmluvu pred jej zverejnením v registri CRZ, čiže v centrálnom registri zmluv. Ono sa toho dosť veľa pomenilo za poslednú dobu a správne zverejňovanie je oveľa náročnejšie, ako bolo kedysi. O čo ide? Mám tu taký manuál k zverejňovaniu, ktorý vám potom dodám aj k tomuto videu a z neho sa dozvieme možno najviac. Takže príprava zmluvy pred zverejnením, tu by malo byť takto, príprava zmluvy pred jej teda na centrálnom registri zmluv. A poďme si to prejsť a popri tom vám vysvetlím, čo treba a čo sa už nerobí. Najskôr treba mať k dispozícii text zmluvy. To znamená zdrojový dokument vo formáte docx alebo doc. Čiže keď si takto prídeme, klikneme pravým, dáme vlastnosti, tak tu musíme mať doc alebo docx. Hej. Keď to tam máme, tak sme prišli na to v podstate, že máme zdrojový súbor zmluvy. Zdrojový súbor zmluvy je v podstate súbor, v ktorom bola zmluva napísaná. To znamená, že je to súbor najčastejšie z Wordu alebo z iného textového editora, ale najčastejšie sa v samospráve, vo verejnej správe a všade používa Microsoft Word na písanie zmluv. Zmluvu píše buď jedna zmluvná strana, alebo druhá zmluvná strana, alebo ich právnici. To znamená, že keď sme zmluvnou stranou my a my zmluvu aj píšeme, alebo naši právnici, tak máme prístup k tomuto zdrojovému súboru, čiže vo formáte doc, alebo k takémuto zdrojovému súboru, kde je nejaký vzor zmluvy. Máme k nemu prístup a vieme takto do tej zmluvy zasiahnuť a dopísať tam, čo tam potrebujeme, čo sa často aj stáva, keď druhá zmluvná strana potrebuje niečo upraviť, tak my v tej našej zmluve to upravíme a pošleme im ju novú upravenú podľa ich potrieb. Hej, čiže ten, kto má zdrojový súbor, vyhral, lebo ten ho vie kedykoľvek upravovať a kedykoľvek ho vie exportovať do PDF, čo je toto, súbor, uložiť ako. A tu si vyberieme kam a že ho chceme dokument formátu PDF. Dáme uložiť. A teraz sme získali zmluvu, ktorá, keď ju budeme chcieť zverejniť, bude správne zverejnená, lebo sa nám v nej dá vyberať text. Takto nám to otvorí program. Najčastejšie nám zmluvy otvára Adobe Acrobat Reader, čiže to je program na čítanie PDF-iek. A takto sa v nej dá vyberať text. A toto je správne, lebo vieme vybrať text. Mám tu aj nesprávnu zmluvu, ktorá bola urobená zo skenera. To je táto. A tu hneď vidíme prvky, že bola urobená zo skenera. Je tu otlačok v podstate zo spinky, číslo interné do knihy zmluv, ktoré si zadefinovali, alebo poradie zmluvy v knihe zmluv, prekryté dátum narodenia, čo je správne prekryté, ale nesprávne je, že sa tu nedá vyberať text. Že keď túto zmluvu zverejníme takýmto spôsobom, väčšinou sa to robí preto, lebo sme sa nedostali k zdrojovému súboru zmluvy, hej, ale toto nie je ten prípad, lebo práve samotná obec je tou, ktorá túto zmluvu vytvorila, teda toto je opačný prípad, že my máme wordovský dokument, v ktorej sme zmluvu vytvorili, ale my sme namiesto toho, aby sme ho dali vyexportovať do PDF ešte predtým, ako sme ju vytlačili, tak my sme dali zmluvu priamo vytlačiť, podpísať a potom sme ju skenovali. Že zbytočne sme urobili 1 000 000 krokov, pritom nám stačilo ju dať vyexportovať, keď sme mali jej zdrojový súbor, alebo keď ho máme, lebo túto zmluvu tvorí určite obec, netvorí ju určite nájomca, alebo nájomník v tomto prípade. Takže toto je zmluva zle zverejnená, lebo sa v nej nedá vyberať text. No, takže sa vráťme k nášmu postupu. Tu. Čiže najskôr treba mať k dispozícii text zmluvy. Zdrojový dokument, to už vieme, čo to je.
To je tento dokument vo Worde. Alebo výzvy, tak to dáme preč. Takto. Zmluvu treba previesť do elektronickej formy. To je, že ju dáme uložiť ako PDF, čiže súbor, uložiť ako, prehľadávať a tu si vyberieme uložiť vo formáte a vyberieme si PDF. Toto by sme ju prerobili do elektronickej formy, do správnej elektronickej formy. Totižto zmluva a daný PDF súbor musí spĺňať tiež nejaké štandardy. A tie štandardy, keď prevádzame súbor z Wordu do PDF, tak budú splnené. Čiže sa nemusíme báť. Hej, tu je napísané, pre samotné zverejnenie odporúčame použiť formát PDF, ktorý môže obsahovať, ale nemal by oskenovanú zmluvu. Prečo som dal, že môže? On by vôbec nemal obsahovať oskenovanú zmluvu. To je táto, čo sme si pozreli predtým. Hej, my by sme nemali do CRZ zverejňovať oskenovanú zmluvu, ale takú, v ktorej sa dá vyberať text. Ale dal som to tam ako môže, lebo my sa nevieme občas dostať k zdrojovému súboru zmluvy. To je, keď ju tvorí druhá zmluvná strana. My im dáme výzvu, aby nám ju poslali, oni nám ju nepošlú. Toto sa stáva bežne a často. Preto je pre nás mať zverejnenú zmluvu, aj keď ako sken, vždy lepšie, ako nemať zverejnenú zmluvu vôbec, lebo zmluva nadobúda účinnosť jej zverejnením. Tam sa nikde nepíše o tom, že jej správnym zverejnením, hej? Ale jej zverejnením. To znamená, že sa dá prečítať. A nám sa dá prečítať zmluva aj zo skenu. Sken nám vytvorí ale obrázok zmluvy. A my do obrázku nevieme zasahovať. Hej? Toto je obrázok. Celé toto je jeden obrázok. A my do ňoho nevieme zasahovať. Čiže my si z neho nevieme skryť alebo vymazať to, čo chceme, to, čo potrebujeme. A čo sa vlastne dočítame v ďalších krokoch manuálu. Takže pre samotné zverejnenie odporúčame použiť formát PDF, ktorý môže obsahovať, ale nemal by oskenovanú zmluvu, alebo, a toto je správne, konvertovaný obsah textového dokumentu. Čiže pre samotné zverejnenie odporúčame použiť konvertovaný obsah textového dokumentu. Takto. Konvertovaný obsah textového dokumentu. Dočasne môžeme použiť, hej, to je vtedy, keď nás to súri, musíme zmluvu rýchlo zverejniť, nikto nám nedodal jej zdrojový súbor, z ktorého by sme si vyexportovali správny súbor PDF, ale nám dodali sken, takže dočasne môžeme použiť oskenovanú zmluvu. Prečo hovorím dočasne? Lebo na CRZ je možnosť, že oslovíte pánov a oni vám zmluvu vymenia za správnu. Čiže sken viete vymeniť za správnu zmluvu. Len vy máte s tým zase viac roboty, lebo musíte čakať na to, či vám vôbec ten správny DOC alebo DOCX dokument, teda ten zdrojový formát, v ktorom bola zmluva napísaná, či vám bude dodaný. Hej? Takže dáme takto. Dočasne môžete použiť oskenovanú, anonymizovanú zmluvu. No. O možnostiach použitia formátov zverejňovaných súborov sa viac dozviete na tejto stránke. Hej, tam budú asi popísané, že čo a ako. Druhý bod. Zmluvu treba pred zverejnením anonymizovať, to vieme. To jest odstrániť zo zverejňovaného textu osobné údaje, napríklad rodné čísla, podpisy a čísla účtov súkromných osôb. U textového dokumentu ich môžete jednoducho vymazať. To je tento dokument. Čiže tu, keď toto bude moje rodné číslo, tak ho viem vymazať a tak ho dám vyexportovať. Hej. Preto sa s textovým dokumentom dá robiť všetko. Kdežto so skenom to prekrývame. Čiže u skenu sa deje to, že to ľudia prekrývajú na opciach. To si pozrime, ako to potom vyzerá. Tu je to nejako premazané v nejakom programe. Hej, tu vidno ešte zalomenia strán po rohoch. Tu vidíme, že je to premazané. Hej, čiže oni to takto premažú a znova naskenujú a premažú to čiernou fixkou, alebo ja neviem, toto bolo našťastie robené v maľovaní. Hej.
Ale aj tak to vyzerá strašne, hej. No, takže takýmto spôsobom si upravili zmluvu, anonymizovali ju. Síce správne, ale nesprávne ju zverejnili, hej. Ďalší postup si teda ukážeme v ďalšom videu a pôjdeme od bodu 2. Takže lúčim sa s vami a v ďalšom videu budete vidieť zvyšok prípravy zmluvy pred jej zverejnením v CRZ.